Ja sem ďalej si sa... Však ako chcete. Na ty najskôr to pôjdeme trošku. Vodu dáva, dobrý priateľ v núdzi sa poznáva. Vážení a milí priatelia, vážení občania, vážení hostia, dovoľte mi, aby som vás týmto príslovím privítala na prvom ročníku podujatia Otváranie studničiek. Vítam vás u nás v našej obci Nitrianske Sučany. Jar vždy bola obdobím zaujímavých zvykov, ktoré boli zamerané na zobudzanie prírody. Jedným z takýchto dávnych zvykov bolo aj čistenie studničiek a prameňov. Tie hlavne po zime bývajú často znečistené a zanesené lístím. Už naši predkovia vedeli, že voda je nenahraditeľnou tekutinou. A tak sa k nej aj správali. Nikdy nezabudali ani na horské studničky. Veď pri ťažkých prácach v lese a na poli im voda dodávala osvieženie a zaháňala smäd počas horúcich letných dní. Vždy si uvedomovali, že čisté studničky sú požehnaním pre celý Chotár. V snahe obnoviť túto tradíciu a rozšíriť ju po celom regióne Hornej Nitry sme sa rozhodli poprvýkrát v histórii našej obce usporiadať toto podujatie. Sme veľmi radi, že našu snahu o obnovu tejto tradície ocenil aj Fond na
podporu umenia Slovenskej republiky, ktorý sa podieľa ako hlavný partner na spolufinancovaní tohto podujatia. Organizátormi podujatia sú obec Nitrianske Sučany, poľovnícke združenie Rokoš a mužská spevácka skupina Domovina. Skôr ako začneme samotný program otvárania studničiek, dovoľte mi, aby som osobitne privítala hosťujúci folklórny súbor Bukovina z Kšinnej, starostov z obciho regiónu Hornej Nitry, zástupcov médií a kultúrnych organizácií regiónu ako aj ostatných účinkujúcich a zúčastnených. A teraz odovzdávam slovo pánu starostovi obce, doktorovi Pavlovi Caňovi. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Dovoľte, aby som vás aj ja mene mojom a v mene našej obce srdečne privítal na prvom ročníku tohto krásneho podujatia otvárania studničiek a prvýkrát aj na tomto netradičnom mieste. Je to miesto, ktoré sme dlho zvažovali, kde to urobíme, a nakoniec sme sa zhodli, že toto je jeden z tých pekných kútov našej obce a že to urobíme tu, že sa tu budeme všetci dobre cítiť a túto slávnosť budeme sláviť práve tu. Bavíme sa o otváraní studničiek. Jednoducho bavíme sa o vode, o základe života, o základnej tekutine pre fungujúci život, či už živočíšny alebo rastlinný. Je to možno také jednoduché, pretože vodu máme všade. Dneska aj z vrchu tečú tu potoky, máme ju zavedenú do našich domácností a často ju bereme ako vec samozrejmú, ktorá jednoducho otočíme kohutíkom, tečie a ani si neuvedomujeme, že mnohokrát s ňou plýtváme, mnohokrát ju zbytočne míňame a dokonca si ju aj sami znečisťujeme. To je to jednoduché, čo sa týka vody. Ale voda je aj zložitejší problém. Je veľa miest na svete, kde voda pochybuje. Tam, kde není voda, je sucho. Je veľa miest na našej planéte, kde je vody málo, kde je nekvalitná, kde sa za ňou musí chodiť. A je veľa miest na svete, kde sa o vodu vedú spory, dokonca aj vojny. No je jedno miesto, ktorému my, občania našej obce Nitrianskych Sučan, môžeme byť radi, že je to práve miesto okolí našej obce, ktorá je zo všetkých svetových strán, zo všetkých kútov obklopená prameňmi výdatnými a prameňmi kvalitnej vody. Takže je to pre nás všetkých a hlavne pre našu obec veľký dar a za dary sa treba poďakovať. Poďakovať snáď Pánu Bohu, že nám požehnal túto vodu. Poďakovať prírode pod Rokošom a prírode v našom okolí, v našej obci. A poďakovať našim predkom, ktorí toto miesto objavili, ktorí sa tu usídlili a ktorí si vodu vážili a túto tradíciu čistenia studničiek dodržiavali. Preto som aj ja veľmi rád, že sme tento prvý ročník otvorili a že budeme ďalej v tomto pokračovať. Keď som poďakoval Pánu Bohu, prírode a našim predkom, dovolím si poďakovať aj niektorým ľuďom, ktorí našli v sebe kus ochoty, kus dobrej, pevnej vôle a prišli s týmto nápadom
a spolu sme to dali dokopy a spolu sme tu. Čiže všetkým týmto patrí vďaka, pretože zachovávanie tradícií a poctivá robota bola vždy výsledkom alebo znakom našej obce a našich občanov. Preto ešte raz týmto ľuďom ďakujem a teším sa na ďalšie ročníky. Samozrejme, ďakujem aj všetkým vám, že napriek aj tomuto počasiu ste všetci prišli, všetci, ktorí ste tu. A to je znak, že to, čo spolu s organizátormi robíme, nie je zbytočné, práve naopak, že je to znak, že to robíme dobre a že to robíme pre spoločnú vec a že budeme v tomto pokračovať a že sa budeme stretávať na ďalších podujatiach podobných týmto. Takže ja vám prajem na záver príjemne prežité sobotné popoludie, príjemnú zábavu a dúfam, že každý, kto bude stať tu odchádzať, chutiku, duše si bude odnášať nejaký pekný zážitok, kúsok niečoho pozitívneho a bude sa tešiť na ďalšie a ďalšie spoločné stretnutia. Takže na záver všetkým prajem krásne sobotné popoludnie. Ďakujem.